Dobre, takže vás vítame pri našom vlogu číslo 3. A nachádzame sa práve pri kostole, pri našom veľkom kostole. Pozdravte kostol. Kostol. To je náš kamarát, Errorman. A vítame aj nášho legendárneho hostia, Feromena! Ahoj, Fero. Čau. Fero. Dobre, takže povedz nám niečo, čo robíš, čo ťa baví a čo máš rád. Baví ma kolobežkovanie, rád mám kolobežkovanie a niekedy aj kolobežkovanie. Potom ako dnešný diel bude hlavne o kolobežkovaní, aby ste vedeli. Takže predáme slovo tomu Erikovi. Errorman. Pokazal si mi počítač. No, ja viem, lebo ja som teror počítačov. Počúvajte, toto je cukrík ňamky. Dali by ste si? Áno, ale zožere to on. No, tak dneska tu máme toho hostia. Legendárny Mišo. Niečo nám predvedie, niečo málo, ale bude to stačiť. Hej. Errorman, vypadni z toho videa. Dobre, takže ide. Fero, zožral si mi pivo. Dobre, takže zdravím vás ja, Boboman, VC, ty vypadni. No a predávame ďalšie slovo nášmu kamarátovi, Errormanovi, ktorý mi hlavne pokazil počítač slovami. Takže, tento tu je taký dobrý, že tvoja mamka odpadla z jeho Big Spetu, alebo jak to je. Len vás upozorňujem, že moja mama je legendárny policajt. Takže... Ale môžeme sa ísť pozrieť do kostolu, takže ideme sa pozrieť. A ide aj Fero. Hej, pápež, kde si? Zase na záchode, čo? No, a tu bude Slenderman, určite tu bude Slenderman. Pozrime sa. Je tu Slenderman. A je zatvorené. Á, sme v keli. Á, je to. Aj tu je taká dobrá stolička, sadnem si na ňu. No, tak. Errorman. A? Boboman. Vece. A Fero. Ulala, vaša. Čo robíš? Ľudia, mohli by sme teda Slendermana a že natočíš tento kostol a natočíš to aj Slendermana. K tomu, akože než dáš. No vidíte. A to mi pripomína jednu vec, čo sme robili v škole. Takže, náš kamarát Errorman si napchal lítatko do huby a robil sa... Toto asi tak robil. To je cukrík, približíme si ho. Ja vidíte celé balenie tuto. To on sám žral, lebo je taký pažravý. No a lúčime sa s vami a hovoríme Waša.